Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Prines. Chytil si sa do burlej pasce. Pošli svoje zvieratko pre pomoc. For Anna. Ciele. Code Combat. Zvieratko ti musí priniesť 3 elixíry. Naše zvieratko vie aportovať. Tak ak nájdeme najbližší predmet pomocou metódy nájdi najbližší predmet a uložíme ho do premennej item, ak ten item naozaj existuje, to znamená, ak táto metóda nevrátila hodnotu null, tak pošleme zvieratko pomocou metódy fetch aportuj prines po tento predmet. Ako argument sa používa ten nájdený predmet. Máme tu definovanú funkciu ovládač udalosti a si môžeme všimnúť, že vo vnútri tej funkcie môžeme použiť cyklus Valtru. Tu je to odsadenie typické pre cyklus Valtru, odsadenie o ďalšie 4 medzery. Takže celkovo je to vlastne už o 8 medzier. V tom cykle Valtru, ktorý sa vykonáva dookola, pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdeme a uložíme si ho do premennej nápoj elixír. Ak ten nápoj existuje, tak použijeme metódu fetch pre zvieratko. A v zátvorke musí byť ten argument, ktorý má priniesť ten elixír. No a máme tu aj novú udalosť, spawn. To môžeme preložiť do slovenčiny niečo ako zrodenie. To znamená, hneď ako sa objaví zvieratko na scéne, hneď v prvom snímku sa táto udalosť vyvolá, táto udalosť nastane a ovládač pre túto udalosť je go fetch. To znamená, bude dookola sa vyhľadávať nápoj. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s novou udalosťou spawn zrodenie a tiež sme poprvýkrát použili v rámci ohľadača udalosti cyklus Valtru.